Maťo, trénované 2 dni tu na Vrepre. Ako sa tu ty zatiaľ cítiš? Cítim sa veľmi dobre. Je to vynikajúca partia a vynikajúci realizačný tým, takže sa veľmi teším, že som tu. Dobre, Haki, v Brne sa ti celkom darí v tejto sezóne. Čo by si ty chcel preniesť do reprezentácie z toho? Tak, spomenul to Brno, tak je dôležité, že sa darí celému mužstvu a že vyhrávame a dúfam, že to preniesem do reprezentácie a že sa bude dariť aj nám tu. Hej, v minulosti si bol ty v reprezentácii viac menej hráč z tých nižších formácií. Teraz bude stať tá ofenzívna ťarcha, viac menej aj na tebe si na toto pripravený? Tak je to len o tom, že konečne dostanem viacej priestorov, budem sa môcť ukázať, tak dúfam, že ten čas využijem a spolu s Vladom Draveckým budeme ťaňovým týmom.